vyskúšal alebo vyskúšala si už naozaj všetko. Fakt, všetko. Už ste išli aj na párovú terapiu, pýtala si sa otázky, robila program, robila to, čo chcel alebo chcela a podobné veci, že naozaj už si stratila nielen týždne, mesiace, ale možno, že aj roky, aby sa váš vzťah niekam pohol a stále nič. A vždy, keď sa opýtaš svojho partnera alebo partnerky, tak to dopadne rovnako. Odpovede sú typu, že nič sa nedeje, nechaj to tak, to je jedno, nestaraj sa a podobne. Ja mám pre teba jedno riešenie, ktoré sa ti možno, že tak ľúbiť nebude. Jednoducho sa na to vyser. Lebo naozaj, ako sa hovorí, nie je čas strácať čas. To je jedna vec. Druhá vec, ty toho partnera alebo partnerku nedonútiš k tej komunikácii, pokiaľ to on sám nechce. Pokiaľ to ona sama proste nepokladá za potrebné, za dôležité. Ty s tým jednoducho nič neurobíš. A ďalšia vec, možno, že toto je práve to, čo teba malo niečo naučiť. A možno, že aj to, že by si to ukončil, tak je určitou lekciou pre ňu. Ale nie v zlom samozrejme, ale práve že v dobrom. Že možno, že vďaka tomuto už bude vedieť, že v tom ďalšom vzťahu by mala viacej komunikovať. Áno, ono možno, že tebe to príde také, že prečo v ďalšom, že však nech komunikuje tu, ale proste to sa nedá. Hej? Reálne ľudia si to musia sami uvedomiť, tú chybu. A sami to musia chcieť zmeniť. A ako som už aj predtým vo videu hovorila o tom, že môžeš byť pre niekoho taká tá modlitba, tajná modlitba, aby si mu ukázal, čo vlastne tá pravá láska je, tak možno, že aj toto je ten prípad. A hlavne, prosím ťa, s týmto neprestávaj, že aj keď budeš mať ďalší vzťah, že nebudeš chcieť komunikovať alebo budeš robiť to, čo tvoja partnerka alebo partner nie. Rob presne to, čo si robil teraz a možno, že ešte niečo naviac. A ver mi, že nájdeš človeka, ktorý to ocení a ktorý s tebou komunikovať bude chcieť, pretože v tom bude vidieť ten zmysel. Ako aj ty.